No teraz idem naspäť zo stredku. No toto nemá chybu, to je také krásne, toto ten svah dole. S tým taký lavínový svah, úplne strmý. Úžasne, no toto je fakt paráda, toto. Nádherne strmý lavínový svah. Ešte strmšie ako na ostredku. Tak idem teraz dopredu. Takto týmto smerom. Ale jedna radosť. Úžasné. To sú scenérie. Mal som to sám ako prst a idem takto proste. Toto si dám takto a idem takto dole. Teraz. Týmto smerom. A potom je taká strmina. No. Ja idem vlastne dopredu. A pekný bodliak. Krásny. A idem dopredu cestičkou. Smerom na Krížnu naspäť zo stredku a na Kráľovú studňu a potom autobusom z Kráľovej studne až na autobusovú stanicu. Celkom pohodlné. Paráda.